Čaute u nového videa. Dneska ideme hrať Uncharted 4 Thief's End. Poďme na to. No, je to dobrá hra. Napíšte mi do komentárov, či to niekto máte. Je to trošku dobrá hra. No, je to dobrá hra, fakt. A dáme si prežití. To je teraz toto. Vy bojujete tam ako Minecraft, keby niečo, ale nebudeme to hrať. Ale budeme to tak. Budeme proste hrať príbeh. Ako možno, že toto budeme hrať, že to budete vidieť, to sa dozviete. No. To stojte. No, toto si všimajte, to je také, no to je také, trošku hlasnejšie, aby ste počuli, lebo nemám tu také veci ako na toto, a dajte prosím 10 000 lajkov, môžete dať aj na Uncharted ďalšiu časť. A aj na ten setup. Nedali ste. Prečo? Dajte prosím. Aj dajte, že keď dáte 60 odberateľov, odhalím sa. A keď dáte 100, tak urobím jedno videjko na vaše setupy. Sľubujem. Sľubujem fakt. A potom môžem, keď mám 60 odberateľov, streamovať. Je to od 50, ale 60 je dobre. No, toto čakáte, to sa mi tak... to je jedno. Ja to potom spravím. Nie, dáme si prežití, áno. Sorry ľudia, dáme si prežití. Arena pro prežití. Čakaj. Čakajte. Dáme si ľahká. To je dobré. No, na čítaní to som len sám budem. To budem len sám. No. Potom si vyberiem nejaký skin. Ale pokladnice. Ježiši, takéto. Koho si dám? Dáme si toho začiatonička. Lebo aj tu babu je dole, aj tá baba. Nič nehovorím. A ideme na to. Poďte. Bude esting. Bude prvá. Začína prežití. Neviem, či napíšte mi do komentárov, či poznáte Uncharted. Či máte ešte aj iné časti a tak. Teraz sa musím sústrediť. Hrti. Počkaj, ja si zoberiem tento, to je dobrá gana. Aj, už nemám na B. Presunieme sa. Au. To je jedno. Au, a teraz musím... Počkajte, teraz musím toto... Dobre. Všetko OK. Choď preč! Dobre, ona mi tam zavadzala. Dobre, môžeme ísť ďalej. Počkaj, zoberieme si do AKčka. Čo by nie? Dobre. No, čo je toto? Aha, to je ten RX.
By som toto používal. Počkaj. Musím ísť na oblehávanie. Aj. Ja som taký debil. Prepačte. Ja som nevedel, že... Oblehávanie. O Bohu. Ja viem, kde do ryti. Počkaj, kúpim si niečo. Nemám peniaze. Ešte druhé nemám. Okúpené. To je za Joj Plus. Či nie na Joj Plus, ale to je na PlayStation Plus. Počkaj, aha. Dobre, Parkus. Toto je dobrá hra, lebo je tu ako keby parkour. Keď vidíte, aha. Vidíte? Ste počuli? Počkaj. Keby ste videli tohto teraz, čo dýcha, tak ten je taký mega silný. Aha, vidíte? Ty debil. Poď! Moja frajerka ho zabije. Get out. Moja frajerka je get out. Moja frajerka je pusu a už je vrti. Debil. Počkaj. Obehávanie ešte. Aj. Počkaj, musíme ho vyriešiť. Pekne. Začína hubička. Pozor. Keď to strelí, to... Dá, pozor. Poď. Pekne. Počkaj. Keď oni... Prepačte, ja to neviem, ten zachyťovanie, prosím vás, ja to neviem robiť. No, akože neviem, či to tam je. A to je jedno, ale... Prečo ma to spavne tu? Ježiši Mária, to spavne len tu. Potom mi napíšte, s akým si mám zahrať. Ale jedna pomienka. To nemusíte, lebo to sa niekedy mení. A už polia. Debili už palia. Musíme ísť na inú stranu oblahávaní. Nemôže sa dostať. Rýchlo. Aha. A pozri, nie. Haja! Dostal headshot. Som dobrý. Ide. Toto je moje. Aha. Haja, pozri sa. Pozri, aký sa bijem. Najlepší proste. Je si to centrko, aha. Na najlepšie bomby dávam. Čakaj, toto si musím zobrať. Mŕtvý. Snáď. Áno. Bingo. Nie je to.
Kokos! Bomba! Toto čo je? Amazant! Pomôž mi! Poď na nich! What the? Heky! Do rti. Podľa, ak sa chcem byť. Rozbijem mu hubu. Tu je. Tu je teď. Po mne. Utíkam. Pozor. Je to také silný. Ježiši, oni majú heky. Kokos. Bomba. Chceš sa byť? Dobre, mŕtvy. Mami! Maminka! Please! Keď ho zabí! Pozrite! Keď ma... Toto ľudia s touto ženou nikdy nehráte. Lebo ona je fakt hrozný debilná. Keď vidíte, jak sa nevie obraniť. Ona sa ani obraniť nevie. Ja ho musím len tú debilku. Keby som ja za ňu hral, vieš čo? Tohto debila by som zachránil. Ježišmaria. Urobá na detko. Aj. Čakaj. No ešte. Aj, musíme utekať. Počkaj. Pomôcť? Utekám. Zabij ho pekne. Get out. Bitch. Kamo, ja som najlepší. Aha. Robím mu hubu. Musím ho chrániť. Niekedy ho chráni. Keď aj je... Ráta. Už nemám náboje. Au.
Díky. Yes, kámo, ja som najlepší. Ty kokos, ľudia. Toto, akože ja som nemohol s touto priateľkou, ale ona tiež bola dobrá. Keď ho hraníte. Mega. Dobrá je. Tiež je dobrá. Budem používať túto. On je čo? Na postih? On nevie trafiť? Opa! Počkaj. Mám dať šílený útok? Mám dať šílený útek. Nie, ja ho len byť musím. Aha. Si kokos. Nezabíjaj ich. Poď, go, go. Musíš ísť go, go. Počkaj. Kámo, ja som najlepší v tejto hre. To dokončím, nebojte, to dokončím. Ja to dokončím. Musím robiť český, on mi už 5 len, už 4 len, lebo ja už budem. Vidíš? Začínam to dobre hrať. Počkaj, musím oblehávanie. To nebaví ma. Vidíš, toto je šílený útok. Toto je ľahké. To musíte všetko dohrať, tento diel musíte dohrať a potom to môžete hrať, lebo ja už som to dohral a potom to už všetko viem, čo mám robiť. Už všetko viem, čo mám robiť. Dajte like a odber na toto videjko. Gaštis! Ajaj. Som vryť. Je! Keby išli len slabí na mne. Mám už náboje. A gulomet? Aj! Ano. Čo ty sereš mi po hube?
Yes, kamo. Či už tu majú dobré veci. Ale ľudia, toto sa dobre zlepšuje, lebo majú tu dobré veci. Majú tu dobré veci už. Čakaj. Aj. A musíme toto. Aj. Ty mi pomôž. Ja zepnem na chvíľku. Ne. Ty kokos. Aj. Tak to nás dnes bolo všetko. Musím končiť. Dajte like a odber. A dajte, aby to bolo 60 odberatov. Tak zatiaľ. Čaute.